Vítajte, krásne sobotné popoludnie, milé mamičky, drahé babičky, krstné mami, ale aj vy budúce mami. Ahojte všetky deti. Ale aby sme nezabudli aj na vašich oteckov. Vítajte oteckovia, aj keď dnešný deň bude patriť najmä vám, ženám. Ahoj široký. No konečne som ťa dobehol, však vlade od mačeťa už naháňam. Ty s tými tvojimi mílovými nohami jeden krok spravíš, mílu preskočíš a ja, aby som sa za tebou aj bystrozrakým kúľal. Áno, áno, 1609 metrov. 1609 čo? No predsa metrov, veď jedna míľa je 1609 metrov. A práve na takú míľu sa tu dnes my všetci pripravujeme. Aha, ja to na čo? Ale prosím ťa, široký, veď toto je celoslovenské podujatie Míľa pre mamu. No dobre, lenže ja som ešte len teraz došiel, rozumieš? A už zase mám mlade chodiť. No ale kým ty si sem prišiel, ja som si prebehol všetkých 57 miest. Pretože práve v tejto chvíli na 54 mestách Slovenska a 4 miestach zahraničia ja som bol aj v Írsku, Srbsku, Veľkej Británii aj Českej republike. Všade práve v tejto chvíli prebieha Míľa pre mamu. No však tebe sa to behá s takými nohami. No však dobre, a kde je bystrozraky? Vieš čo, neviem, asi sme ho niekde po ceste stratili. Ale vieš čo, skús tam vpredu na registrácii. Kto bude tam? No zase len mňa posielaš. Ty máš najdlhšie nohy a ja mám chodiť na registráciu. No kam by som chodil? Deti, boli ste sa zaregistrovať? Nič som nepočula. Boli ste sa zaregistrovať? Dobre, takže všetci máte slniečkové kartičky na krku? Výborne, a videli ste bystrozrakého? Vieš čo, prosím ťa, chod na tú registráciu, predsa len, choď ho pohľadať. No dobre, tak idem teda. A ja zatiaľ uvediem našich prvých hostí. Nech sa páči, deti, poďte medzi nás. Možno sa im ani nechce zatiaľ. Nech sa páči, ja tu vítam medzi nami rodinné centrum Mama Klub s hudobnou školou Yamaha. Sú to také malé detičky, čiže trošku sa tu musia nastúpiť, ale majú pre vás pripravené krásne predstavenie. Rada namalovať.
Deti, ďakujeme, bolo to krásne. Komu sa to páčilo, prosím, ešte raz potlieskajte. Potlieskajte, zatlieskajte rodinnému centru Mama Klub a hudobnej škole Yamaha. Ďakujeme. Ale my už tu niekoho máme, kto ju pozná? Super, no jednu ruku vidím, dúfam, že ich je viacej, takže ahoj Mia. Ja ťa tu srdečne vítam znova v Seredi. Ďakujem. Mia, ty si prišla z Bratislavy. Prosím ťa, po ceste stretla si mistro zrakého? Nie. Zase nie. Ja už neviem, kde sa nám stratil. Počuj, a vyskúšala si už naše domáce koláčiky? Žiaľ, tiež ešte nie. Nevadí. Keď dospievaš, vieš čo, tam máme stánok korunného cukru. Máme tu dnes súťaž v pečení domácich koláčikov spolu s korunným cukrom. Určite vyskúšaj. Vieš čo? Ale urob tak skôr, než to nájdeš široko, lebo všetko zje. A vy takisto. Aký stánok, aké koláčiky, čo? Ahoj, široký. Vieš čo, nič? Aha, tam čerstvé ovocie zo Slovaty sú výborné. Mňam, vyskúšaj. Aha, no dobre, tak pôjdem si dať ovocie, lebo mne teda už riadne vyhladlo. Takže... Ja si to viem predstaviť. Prosím ťa, ale čo to nesieš? No ja magnetku. Magnetku, ale na čo magnetku? No však, predsa na chladničku. Jaj, tak ty musíš mať dobre veľkú chladničku, no jasne. Magnetku predsa na podporu nášho rodinného centra a takisto všetkých šikovných mamičiek v Seredi. Aha, jasné. Ale prečo je taká obrovská, veď ani do vrecka sa ti nezmestí. Ale však som hovoril, že to je na moju chladničku, to nebudem mávať vo vrecku. Ale takú veľkú, pretože aj jedno malé euro znamená takto strašne veľa pre naše materské centrum. Jej, tak to je krásne. Vieš čo? Aha, ja už tu vidím našich dobrovoľníkov, aj s pokladničkami. Tak vieš čo? Tak ja si pôjdem takisto kúpiť magnetku. Magnetku z každej farby si kúp, lebo vieš čo, v každej magnetke dostaneš lístok do tomboly. Super, a keď si kúpim dve magnetky, dostanem aj dva? Dostaneš aj dva, a vieš čo ešte? Nie, keď si kúpiš lístok do tomboly, dostaneš magnetku. Super, vieš čo, dobre, tak ja si hneď idem kúpiť magnetku, aj tombolový lístok teda. A ja si zatiaľ pokúcam ešte trochu. A z každej farby hneď jednu. Ahoj, Mia. Ahoj. Tak ty si došla z Bratislavy. Koláčiky, Mia, ideš. No, dobre teda. Ahojte, deti. Ahojte. Ja sa volám Mia. A ja som vás sem dnes prišla zaspívať pár pesničiek o farbách. Budeme si spolu spievať, tancovať, zahráme si na hudobné nástroje a možno si aj niečo nakreslíme. Ale ja mám so sebou aj takýto farebný kufrík a v ňom mám kadečo poschovávané. A napríklad tam mám aj takéto šatločky. No, babi, čo poviete? Aké sú? Pekné? Áno? A aké sú farby? Žlté je správne. A ja vám ako prvú pesničku zaspívam práve v tej žltej farbe. A vy všetci pozorne počúvajte, čo je všetko žlté v tej pesničke a potom mi to poviete. Tak, ideme na to? Tak, muzička, hraj nám! Thank you.
všade na potraviny vieš, nevedla by si, že na čo kožiť. Ďakujem vám, pekný kamaráti. Tak to bola pesnička o tej žltej farbičke. A kto mi z vás povie, čo to tam bolo všetko žlté v tej pesničke? Zakričte mi. Slniečko, banánik, správne, a ešte? Citrón, kuriatko, mesiačík, hviezdičky by som mala aj na šatvočkách, však? A čo tam bolo ešte žlté? Neumité zuby. A po vajíčku, čo mám ešte okrem kuriatka žlté? Žltko, teda ja vás musím pochváliť. Vy ste dávali obrovský pozor a naučili sme sa spolu, čo môže byť všetko žlté. Deti, ale viete čo? Mne by bolo veselšie, keby sme si spolu aj zatancovali. Čo poviete? Tak poďte ku mne pomaličky, poďte ku mne na pódium. Tu sú schodiky aj tam. Poďte, ja si na vás počkám. Poďte ku mne, deti, poďte, budeme spolu tancovať. Tak, super, už k nám idú pár detiček, ja zatiaľ dám nabok tieto moje šatvočky, aj s kufríčkom. Ahojte kamaráti, no mne tu bude veselšie, pozrite, koľko tu mám veľa miesta. Poďte ku mne, poďte. Tak, ešte nám idú ďalšie detičky, poďte aj s maminkami, môžete ísť aj s tatínkom. Deti, boli ste vy už aj na výlete vláčikom? Naozaj? Neverím. Teda, tak my sa teraz spolu zahráme taký výlet vláčikom za celé Slovensko. Ja budem Mašinka a pomaly sa pochytáme za chrbátiky, postavíme vagóniky a pôjdeme na výlet za celé Slovensko. Tak, muzička, hraj nám! Yeah.
to celú republiku a za pár minút. A bez žiadnych kalamín. Deti, viete čo? Ale mne tu stále niečo chýba. Neviete mi poradiť? Kamaráti, čo musí mať taká ozajstná speváčka pri sebe na pódiu? Čo mi chýba? Nástroj ako kladivo a nie, ja hudobné nástroje. Teda, to máte pravdu. A ako sa volajú tí ujoviate, tí, ktorí hrajú na hudobné nástroje? Hudobníci a hudobníčka, alebo aj muzikanti. A vy poznáte hudobné nástroje? Tak mi ukážte, akože hrá na hudobný nástroj na pišťalku. Ukážte mi. A ako sa hrá na gitaru? Na klavír? A teraz uhádnite, aký je toto hudobný nástroj. Husličky, správne. Deti, a ja mám so sebou, počkajte tu, aj v mojom farebnom kufríku nejaké hudobné nástroje. Tak teraz si pomaličky vyberiete nejaký hudobný nástroj a kto bude mať hudobný nástroj v ručičke, tak sa postaví sem pekne vedľa seba. Tak. A kto už má hudobný nástroj, tak poďte sem ku mne a postavíme sa jeden vedľa druhého. Super! Takto, aby vás videli aj tamtí kamaráti. To je ono. Jeden vedľa druhého. A budeme mať veľkú kapelu. Krásne. Ukážte sa mi, drobečkovia mať. A... Super! Poď, takto sa postavíme. Krásne. Jeden vedľa druhého. Ukážte sa mi, muzikanti, ako vyzeráme, ako sa budeme usmívať. A zavrtíme sa ričkami. A naučíme sa pritom, čo môže byť všetko rúžové. Tak, muzička, hraj nám! Farba, ktorú nevidíme na podvoru, ale tebežne, ale napriek tomu je tu a aj sama celkom svetu. A vyzerá sa príklad podieženie, rúžové mám líca ociny, rúžové je všetko mojej barviny. Hlavný autotón, spokojičný ďom, aj tá deska na žehlenie, aj tie hrnce na varenie, aj ten mobil kabelke, aj vádička na stavke, všetičko mám ružovičky, ja to poviem pani Kučke. A muzikanti, usmíme sa a zavrtíme ričkami. Ružový je to celky u lodičky prete tu filmu. Nasadíme, inakší svet uvidíme. Dedo vravel, rúžové mám líca od zimy, rúžové je všetko mojej barviny. Hlavný autodom, svoj stoličky v ňom, aj tá deska na žehlenie, aj tie hrnce na varenie, aj ten mobil v kabelke, aj vázička na chvilky, všetučko mám rúžovučke, ja to poviem pani Učke. Usmíme sa, muzikanti, a zavrtíme si ličkami. A rodičia, kamaráti, môžete nás pozbudzovať potleskom do rytmu. Bude nám veselšie. A my sa za to na vás usmíme. Ružová, keď sa vám chce, môžete sa čudovať. Ružová je to tu.
oružová, jako 2 vata cukrová. Nájmu veže růžová, když se vám chce vložit i začudovat. Růžová, jednoducho růžová. Ja vás musím pochváliť, veď vy ste boli tí najlepší, najúžasnejší, najveselší muzikanti, ktorých som dnes mala. Úplne, že najlepší. A viete, čo vyskúšame? Takto sa vyskúšame pokloniť. A ono to funguje však? Pravda, že? Lebo si to zaslúžite. Ja vám veľmi pekne ďakujem. A poprosím vás, aby ste mi vrátili hudobné nástroje späť do kufríčka. Môžete tu pri mne ostať, dobre? Lebo budeme si ďalej spievať aj tancovať, aby sme mali voľné ručky. Tak, ďakujem vám pekne. Kufrík si odložíme na bok. Deti, a mňa teraz tak napadlo, že či tu vy máte srdí a medzi vami, či tu je aj nejaký odvážlivec. Naozaj? Ale je tu aj taký odvážlivec, ktorý by nám prišiel zaspievať nejakú pesničku do mikrofónu. Zaspíva nám niekto? Áno, môžeme si požičať mikrofón? Super. Poď zaspívať ty. A potom pôjde ďalší, dobre? Ahoj, ako sa voláš? Tereska Trento. Eriska, ty nám akú pesničku zaspievaš? Kukulienka. Kukulienka, to je naša obľúbená. Poď. Kukulienka, kde si bola? Kde tá tuhá zima bola? Ajajaj, kuku, sedela som na buku. Ajajaj, kuku, sedela som na buku. Krás, kukulienka, super. To nám ešte príde, ale ako sa voláš? To sa už rátom na hektolitre. Koľká, ty máš koľko rôčkov, Koľká? 4 rôčky a obľúbenú pesničku máš akú? Ja viem obľúbenú takú, že o fialočke. Dobre, o fialočke? Tak poď, už sa tešíme. Na Sereckom moste je fialočka rastie. Nikto ju tam nepolieva, ona sama rastie. Keď ja tam pôjdem, polievať ju budem, ona sa mi robená, ja ju budem trhať. Jo, super, zatlískajme, to bola krásna pesnička. A teraz nám zaspívaš ty. Ako sa voláš? Natálka Kočuka. Natálka, ty máš koľko rôčko? 3 rôčky, môžeš sa takto vystrediať, ja ti dám mikro. Tak, super, Natálka, čo nám zaspívaš? Koľko minke dáte mi minke koča, koľko minke dáte mi minke koča, krásne! Nádherná, šikovná. A ešte nám niekto zaspíva? No, bo ty veľká však. A ako sa voláš? Jakub Štibrány. Jakubko, a ty máš koľko rokov? 6. A to som sa aj myslela, že nebudeš mať 4. Jakubko, a čo nám zaspívaš? Pesničku nám zaspívaš. Jakubko, máš aj takú, že... Prší, prší, len sa leje. Poznáš takú pesničku? Tak poď, vyskúšame ju spolu, dobre? Prší, prší, len sa leje, nezatváraj, milá dvere, milá má duša má, nezatváraj pred náma. Keď som išiel od susičky, štrngali mi pod kovičky, štrngali, prngali, sivé očka plakali.
Krásne, zašli s kami Jakubkovi, nádherné. Deti, a poznáte pestičku z bráne? A my sa spúšť na ňu? Ale viete čo, mňa teraz napadlo, stále mi to tuto kňako vypadáva ten mikrofon, však potvorka jedna mala. Deti, mňa teraz napadlo, že by sme išli všetci spolu domů a poprosili maminky a tatínkov, že by nám dole spravili bránu a my ju mohli podliezať. Spravíte nám bránu, rodiči? Tak poďme za ním dole, dobre? Tak, pekne pomaličky, aby sme si neublížili. Tak, rodičia, boje, už tam máme prvý pap. On potom asi robil aj tie reklamy, nie? Bola to... Asi no, to bolo, myslím, že on robil reklamy, už majú počuť, už sme tu. Jej, pozrite, deti, my už máme tri. Super, krásne. Poďte ešte, rodičia, urobíte radosť vašim deťom, maminky. Poďte, zatancujte si s nami. Deti, a my sa zatiaľ pochytáme, urobíme dlhého hadíka. Odtiaľ to pôjdeme, dobre? Poďte všetci kamaráti, malé deti, poďte sem. Urobíme hadíka a z tejto strany budeme podlízať bránu. Musíme sa pochytať za ručky. Za ručky sa pochytáme. Tak. Takto sa pochytáme za ručky. To je ono, môžeš tam na... Takto budeš tu pri nás? Ty sa voláš Dominika? Je, detky, pozrite sa, aký máme obrovskú bránu. Tak, a pomôžete mi aj spievať? Tak, ideme na to! Muzička, hraj nám! Do tunela! Pochytáme ručky. Zlatá bránka, zlatý útok. Je to nečího, ten musí i zbraný bol. Máme parádnu bránu a ještě raz vidíme tu bránu. Zlatá brána otvorená, zlatým ključom odobrená. Kto do ní pojde, válka mu pojde. Čího, nečího, ten musí i zbraný bol. Teraz zastavíme, dáme si hore ručičky, aj rodičia si môžu dať s nami a poskočíme! Zapískame! A zaspívame si! Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. A budeme lúskať! Keď si šťastný, lúskaj prstami. Keď si šťastný, lúskaj. Keď si šťastný, lúskaj. Keď si šťastný, lúskaj prstami. A udrieme do kolien. Keď si šťastný, udri do kolien. Keď si šťastný, udri do kolien. Keď si šťastný, udri. Keď si šťastný, udri. Keď si šťastný, udri do kolien. A dúpeme! Keď si šťastný, dúpaj nohami. Keď si šťastný, dúpaj. Keď si šťastný, dúpaj. Keď si šťastný, dúpaj nohami. A hola hej. Keď si šťastný, zvolaj hola hej. Keď si šťastný, zvolaj hola hej. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj hola hej. Super, a teraz si dáme takto ručky po. A to hlavne, a toto je pesnička. Tak si dáme vyklúpať po znameniu. Tak si ju spolu zaspívame. Pripravíme sa. Prijavljamo.
Ja chcem v prvom rade poďakovať maminkám, ktoré nám urobili bránu. Ďakujeme! Zatleskajme im ešte raz, mamičkám. Deti, a viete vy už aj počítať? Aj títo maličky? Vieme počítať? Naozaj? Tak si to teraz spolu vyskúšame. Jeden, dva, tri, štyri, päť, a to bude aj staršie muža. Veď ešte pôjdete aj do školy a tam sa budete učiť čítať, aj písať, aj počítať. A ozaj, viete to aj po anglicky? Viete to po anglicky? Tak poďte, ideme spolu. One, two, three, five, odpadne. Super, tak teraz dáme takto hore ručičky, poskočíme. A ja hlava maková, dubová, vedná muzika nehrá. Tak muzička, hraj nám, hore ručky a poskočíme. Pomôžte mi? Jeden, dva, tri, štyri, pes. Žítam si všetko mne. Päť prštekov na ruke. Päť kvietičkov na lúke. Päť kujúšek v jednej jaske. Utekajme k našej matke. Jeden, dva, tri, štyri, pes. Už to vieme na spameť. A dáme hore ručky a poskočíme. A ideme ešte raz. Jeden, dva, tri, štyri, päť, spočítam si všetko mne. Päť prštekov na ruke, päť kvietočkov na lúke, päť kľúčok v jednej jamke, utekajme k našej matke. Jeden, dva, tri, štyri, päť, už to vieme na spameť. A teraz mi ukážte, kde máte hlavu. A kde máme brúško? A niečo vás naučí. Hlava, ruky, brúško, kolena, kolena. Hlava, ruky, brúško, kolena, kolena. Oči, uši, ucha, nos. Na tele toho máme dosť. A vieme to aj po anglicky? Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, potišie. Super. Eyes, ears, eyes. Head, shoulders, knees and toes. Teraz si spolu zatancujeme. Kačací tanec a môžu ísť aj maminky, aj tatínkovia s nami. Poďte. A zakričíme kač, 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 kač. Zakričíme kač, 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 kač. Zakričíme kač, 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 kač. Dime.
farbičkového koncertu, aby si dnes všetko stihli, lebo vás ešte čaká veľmi veľa toho dnes. Ja veľmi pekne ďakujem Materskému centru za pozvanie, bolo mi s vami úžasne. A ešte rýchlo vám poviem, že keby ste mali záujem o tie pesničky o farbách, máme aj na takom CD-čku, ktoré sa volá, že Farbičky pre detičky, tam je každá pieseň o jednej farbe. Potom máme ešte aj ďalšie o tomto kalendári, o každom mesiaci v roku. Ja budem tu, aby ste mali záujem, zakúpiť CD-čko nie je problém. Tak sa majte krásne a niekedy zas na budúce. Ahoj! Ahoj, ahoj Mia, ďakujem za krásne vystúpenie. A deti, ako sa vám to páčilo? Že bola úžasná Mia. Hej, no čau. Tak my sa veľmi tešíme za tento farbičkový koncert, Mia, a radi ťa opäť uvidíme v strede niekedy. Ahoj. Ďakujem. Dobre, tak príde. Program skončí, potom budú tri stanovište. Široký, a to si čo zase nesieš? Prepač, čo sa zase meškám, ale však tu sa nestihám ani najesť. Toľko tancovania, toľko stihu. Mám samé dobroty, ale nepoviem, lebo keď ti to poviem, ty to zase vykecáš. No veď áno, veď ja by som tak chcela vykecať, tuto celé seredi každému. Prosím ťa, povedz mi, čo to žuješ? Ja som teda bol okoštovať tie koláčiky v tej koláčikovej súťaži. Sú fakt dobré. Výborne, takže tam máte koláčikovú súťaž s korunným cukrom. Tuto som si bol zase zohrať ovoci od slova, ty sú. To je také kamerové. Áno, áno. Ešte, také osviežujú, vieš, lebo slniečko sme si vybavili, dobre. A ešte tu mám také dobroty, ale nesieram to jesť. Od AB pizzerie, od IDC Holy, a ešte od Odor Update. Je, tak to sa teší. Predie to budem mať vybavené. A vieš, čo zase ja viem? Čo vieš? Ja viem, že o našom podujatí Míra pre mamu písali Serecké novinky, Televízia Krea, Foreco a Serec Online. No tak to je perfektné. A týmto našim partnerom Míle pre mamu 2015 srdečne ďakujeme. Ale v tejto chvíli ja už tu vidím našich ďalších kamarátov, veď oni už prichádzajú k nám na pódium. Ahojte! Ahojte, deti! Toto sú naši kamaráti z cirkevnej základnej školy. Oni dnes prišli, aby si tu spolu s nami zatancovali pieseň z muzikálu Rebelové. No tak to sa veľmi teším, že konečne bude tancovať a spievať zase niekto iný. Už som sa bál, že to budem musieť robiť ja. No veď práve, deti a Bystrozrakého, videli ste? Nevideli ste Bystrozrakého? Nie, neprišiel zase s vami, pánečku. A zaregistrovali ste sa? A vy ste sa zaregistrovali? Áno, nepočujem. Áno, dobre, máte všetci slnečka, dobre. Kto sa ešte nezaregistroval, učí, tak urobte počas tohoto vystúpenia. Takže cirkevná základná škola, nech sa páči. Už není tam, už odišiel. Hodina býva dlho trpělivá a potom buď pátá. A tak to zpívám slova mlčenlivá o tom, že
Schopnosti sú vítené. No deti, tak toto bolo naozaj úžasné, takže tento potles patril cirkevnej základnej škole. Poprosím ešte raz, perfektne ste boli, ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, my sme sa tu zatiaľ rozbehli a boli sme pozerať toho bystrozrakého. Ale ja neviem teda, či to niekde vôbec je. Ja naozaj neviem, kde sa zatúval. Akože už ho hľadáme vrchom, spodkom, nabehal som už asi míle celé. A bystrozrakého nikde. Ja ti poviem, že aj ja s mojimi míľovými topánkami veru, už sme aj riadne unavení. Deti, počkajte tu ešte chvíľočku s nami, dobre? Možno aj príde. Postavte sa nám do jedného radu, vás poprosíme jeden vedľa druhého. Ďakujeme veľmi pekne. Široký, a ty čo to máš na tom gombíku zaviazané? No veď to, ja som sa bál, že tuto sa zatočím a 30 ich zvalím. Tak pozri sa, ja tu mám predsa milové slniečko. Bol som sa zaregistrovať, tak ako aj všetky deti v areáli. Výborne, a my už teraz vieme, že je tu viac ako 300 detí. Takže to, to si je myslím, že si našli potles. A veríme, že do 17. hodiny, kým sa všetci zaregistrujete, tak nás tu bude ešte viac, lebo toto hovorím len o deťoch, o dospelých. Určite, a počúvaj, vieš ty, čo ja s touto kartičkou budem robiť? Nie, vôbec nedrží. Ja s touto kartičkou pôjdem na míľovú prechádzku na súťažné stanovištia a budem tam zbierať pečiatky. A vieš prečo? Nie. Pretože potom za pečiatky dostanem darček. Jej, super, už viem, pečiatky a indície. Indíčo? Ale prosím ťa, Široký, indície. Čiže vy všetci, čo pôjdete na bílové stanovištia, okrem toho, že dostanete pečiatky, dostanete aj také slabiky, budú vám vpisovať slabiky a z tých slabík preča my skladáme čarovnú vetu. Aha! Aby sme mohli pričarovať toho bystrozrakého. Napríklad, a možno aj preto, aby sme potešili svoju vlastnú maminku. Aha, no tak to ja myslím na iné kúzla. Tak super, už sa tešíme. Na stanovištiach, hneď za areálom tu na Areáli parku, sa už na vás tešia princezné v občianskom združení Vodný hrad. Takisto si tam môžete pozrieť krásne veterány z občianskeho združenia Veteránkárku. Sereď online vás čaká aj s fotoaparátmi, môžete tam vyfotiť svoje mamičky ako krásne usmiate slniečka. Dopravnú výchovu môžete absolvovať s dobrovoľníkmi z občianskej akadémie. Z obchodnej akadémie. Počúvaj ma, na ďalších stanovišťach budeme pomáhať mamičke a na týchto stanovišťach napríklad v meste Sereď alebo aj v rodinnom centre Mama Klub Mladá Sereď dokonca budeme im tam pomáhať a budeme im nosiť občerstvenie, aby mamičky si mohli na chvíľku oddychnúť. A ešte viem, že aj cestnú premávku budeme musieť zvládnuť a to s občianskym združením prevenciou proti kriminalite. A vieš čo? Ja som si tam všimol ešte premávku. Ja viem, keď som spomínal, že veteránkár klub určite na vás čaká s krásnymi veteránmi a práve tam budete skladať aj pucle. Ja už sa neviem dočkať. Životné veľkosti. Ja už sa neviem dočkať. No tak teda poďme otvárať. Počkaj. Ja už tu mám všetko pripravené. Ale ten bystrozraký. Ale toho bystrozrakého. Decka, možno, že on aj dobre počuje, nielen vidí. Pomôžte mi bystrozrakého zavolať. Pomôžete mi? Zakričte poriadne. Bystrozraky! Asi to nebolo dosť dobre počuť na celú no, sére. Slabo, pomôžte nám aj vy. Bystrozraky! Nič. Posledný krát a z celej sily. Bystrozraky! Aha, ale tam sa čosi deje. No neviem. Niekto nám tam prichádza, že... Nenájde sa tu niekto, kto tak dobre vidí ako bystrozraky, už keď teda tento zmeškal. Tak aspoň niekto, kto by vedel pozrieť, ako to vyzerá v tých ostatných mestách, či už môžeme začať. Ja by som pozrel, pretože ešte zrak mám dobrý a mám taký ďaleko hľad. Perfektne.
Takže tam s ním dovidíte až. Súťaž, tak ja by som sa na to podujal. Mám taký ďaleko hľad, no, a presvedčil, tak pozerám a vidím 57 miest na Slovensku, ktoré takisto pripravujú meal pre mamu. Je tam strašne veľa detičiek, mamičiek, oteckov a myslím si, že Seredne je výnimkou. Sú nachystaní? Už sa chystajú a ja vidím aj tu na Sredeckom amfiteatri, ale na to nepotrebujem už takéto kuchátko, bo zrak mám dobrý. Ale ja vás poznám, to je pán primátor. Ozaj, tak vítajte. Ďakujem. Pán primátor, srdečne vás vítame. Toto sa tešíme, veď vidíte predal záštitu na celým podujatí. Samozrejme, verím tomu, že to bude aj v ďalšom roku. To dúfame. A vidím aj tu na Bystrozraky, vidím veľa mamičiek, detičiek aj tu na amfiteátri v Seredi. A ešte vidím tam vzadu je napísané, že ďakujeme mamičkám z rodiny Centra Pamäti. Ďakujeme všetkým mamičkám za to, že sú, pretože ich máme radi. To je tam napísané, ja si poprosím vás všetkých, jeden veľký potlesk pre všetky mamičky. Ďakujeme, vy máte naozaj výborné oči. A my do rodinného centra Mamaku určite pretlmočíme túto informáciu. Jednoznačne. Ďakujeme vám. Takisto tu vítam aj ostatných predstaviteľov mesta. Videlo som tu aj pána viceprimátora, takže srdečne ich tu vítame a ďakujeme za podporu. Môžeme ísť na to? Môžeme ísť. Ja si myslím, že keď už sme dlhý, široký a máme Bystrozrakého, tak by sme na to mohli ísť. Takže nech sa páči, ja vám odovzdávam kľúč. Konečne sme všetci. Nachystajte si kartičky, pripravte sa na súťaženie, pretože v tejto chvíli pôjdeme otvárať míľovskú prechádzku týmto našim fantastickým zázračným kľúčom. Pán primátor, nech sa páči. Takže poprosím aj nejakých poslancov, keď som ich uvidel, nech mi idú pomôcť, až sú tu na. A ak nie, tak otvorím sa. No, vyskúšajte. Tak ale za všetkých ľudí v meste, za všetkých dobrých ľudí v meste otvoríme túto krásnu milovú prechádzku. Keby sa náhodou nepodarilo, tak my tu máme ďalko dovládanie. Výborne, takže vyskúšame, čo sa udeje, či to zvládneme našim kľúčom alebo ďalkovým ovládaním. Myslím si, že stačí to našim kľúčom, takže ďalkovým ovládaním nepotrebujeme. A ja slávnostne otváram Mílu pre mamu v Sered 2015. Takže poprosím otvoriť bránu a Mila je skoro. Otvorte bránu! Takže v tejto chvíli je Míla pre mamu 2015 a Mílová prechádzka oficiálne zahájená. My sa veľmi tešíme z toho, koľko sa vás tu zišlo. Súťažte, zbierajte pečiatky, nezabudnite sa vrátiť sem k nám do amfiteátru. Za vyplnenú kartičku dostanete odmenu tuto v našom stánku Rodinné centrum Mama Klub, ktorý je cieľom celej Mílovej prechádzky. Takže nech sa páči, súťažte. Vráťte sa, budeme pokračovať v kultúrnom programe. Ja doplním, že sú tam občianske združenia, ktoré robia dobré veci v Seredi a takisto myslím si, že ich uvidíte tam, ľudí, ktorí tomto všetkom dobrému pomáhajú a ja vám prajem všetkým príjemný dobrý deň. Takže keď sa vrátite, ďakujeme veľmi pekne za otvorenie. Všetci, keď sa vrátite, určite na vás čakajú krásne dáty. Tu na pri pódiu, ako je panel Rodinného centra Mama Klub, na vás bude čakať cieľ aj práve s odmenami. Takisto na vás bude čakať občianske združenie Spokojný pes, ktorý vám ukáže, čo vedia šikovní psíkovia. Takže do toho súťažte, ochutnávajte a uvidíme sa opäť tu o chvíľku, o pol hodinu, 45 minút, ako to stihnete. Pozor, Alinka, tu máš, nevylej, dobre? Pozri, aká si, Bože môj, kde sa valala? Bože môj. Ja ti chvíľa, čo sa dobrá. Tiež sa, jasne, ne? My už stále čakáme. Počkaj, aha, pozri sa, Ali, čo ide ten ako robiť, pozri na to. Pozri, to je vôde, vidíš? Vidíš? Čo robí? Pozri, na to, vidíš. Musí. Čo to robí?
zlého. Zapriš, ostaň. Ostaň! Mám mu dát strašně. Podrčná, aha, ty ho, Havo. Ty ho, co mám být? Dobrá, kusí to tyhle. Musí kecajú, dobrátka. Zatím, trhaj, trhaj. Hlasno. Nie! Tak již trhaj. Trhaj. Hlasno. Nie! Tichučko, Linečka, podrž ho, chyťa za ruku, podrž ho, chyťa za ruku. Nie! Nie! Nie si ho chytil, lebo to je zlodej, Linečka. Nie si ho chytiť, to je zlý ho, vieš? A ten Havinko stráži tetu. Havo? Strážu. A to je zlý Havo. Nie, Havo je dobrý, je ujezný. Pomílená trochu. Mám nič, učím mi. Dobre, nie ti zimka, prosím ťa, nemáš bundičku. Ono pozná mieromilom lesu, vieš? A auto keď je jané. Pozri sa teraz, ako chytí, aha. A zrúbka. Vidíš, pozri, ako chytí. Vidíš, ako píče, Eli? Vyzliekol ho. Pozri, vyzliekol ho. Tliskám na hlavu. Vyzliekol mu kamar. Je to vyzliekol. Pozri sa. Už ho ľúbi, no? Už ho ľúbi? Tak ho škoda. Vrček, jaký vytešený. Zatím som sa. A teraz je Doberman, pozeraj. Jeden inteligentnejší k druhým. Čo tam bude? To isté, bude kúsať uja. Pozri, čo máš, kamaráta zo škôl. Dominik. To je nič. No, ja som pocit, ako jedna angličana. Dobrý. Takže jedna angličana. Prišla policia, dali ho k stane. Ten psovok, čo mal, ten, čo mal psa, ten načelník hovorí, že no dobre, pustuj ho, no, nech vyskúšame, čo dokáže ten pes. No, my bez nás skočil a rozprával mu celú mikinu. No, on že dobre, očiaľ na chvíľku, hovorí ukáž. Hovorí, no dobre, no ešte raz. Hovorí, dobrý je to pes. Linka, hovorí, za pohľadí, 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 pohľadí. A nepustia ho. Ja pustil, vidíš, jak poslúcha, Havo. Prečo? No musí. A to nemo, oni nemôžu sa tak byť. Nemôžu sa byť? Nie. Ale to je strážny Havo, ktorý stráži domček, on musí takto strážiť. Čo keď príde zlodie, čo spravíme? Havin ho musí poslúchať. Chyť ho. Chyť ho. To je penka? To je asi penka. Tenka. Tak ešte, chyť ho. Chyť ho! Kto to je? Zlodej. Jaký to vás vás? Modré ho drží, ale videla si, jak lietal, Havo. Počúvať, ktorý by kameru zrušil. Daj pozor, čo by rozkoro zrušil. Nemám sa za kameru, ne pred ním. Nerozumiem, ale? Nie, až to. Podriel, trhá ho ten pes, podriel. A tie deti tam sedia, na tom vôbec sa neboja. Podriel, Rinka, podriel ho hryza. Čo si mi tu dal? Smetinu tu zivu. Miroš, kde patria smeti? A neohadzuj ho, to sa mi to povie. Čo robíš? Už je špinavý pohárik. Daj, dáme to do toho papierového sáčku, keď smetí. A čo som robil, aha. Poďme, to vysýpal. Čo si mi to spravil, zlý Miloš? Elinka, ukľudni sa.
vieš, to možný je. A chcela mi to plesko, víš? Ja si fakt ukážu. A ty zlý. Zlý. Braňo z druhou. He? Braňo z druhou. To čo? Neviem, vždycky nám to nehal. Ja mu dám, mám to prezeru. Tam bude. Dva psi, pozeraj, dva psi. Dobre, stačí, už to nehal. Poď, ja sa hore. Poď dám to hore. Už je špinavé, Eli, nejde to. Je špinavé. Eli. Doma si urobíme ešte popcorn, nezbieraj, zostame to sú baky. Mal sme ti urobiť. No však ty si šešil. Ne, to poznáš tam pri toho druhého trisku, to je hore. Jeho ťahajú. No, počkaj. Opatrne, Janinka. Ale není, prečo by mala, prestaň. A kto si myslíš, že kúpil ten popcorn, Miroš? Ale to vietor spúkol, nie ja. To vietor spúkol, nie ja. Zatýskame. Kaukom. Kaukom, kúpovne lisy treba pustiť na nich. Lisy za čokoládu by jej smatlo za nohou možno, že... Čo ho dáš, Braňa? Pedím tu trolu. Aha, tu prišiel. Ale teda vlastne, ďakujeme občianskému združeniu Spokojný pes. A ak máte doma psíka, ktorý teda by potreboval, alebo nevie až tak dobre poslúchať, kľudne si ich nájdete na internetovej stránke spokojnypes.sk a môžete aj vašeho psíka priviesť k ním a oni vám ho takto krásne vycvičia. To je čo? Ahoj, široký. Ty pána, keby mi lisu vycvičili. Ja som sa zase dogulal. Tak ja milovými krokmi utekám a tuším si ma aj prestať. Ale to máš moju magnetku. Ty máš mňa. Viete čo, deti, ja vás poprosím, príďte všetci sem s nám pod toto pódium. Všetci, čo ste už absolvovali milovú prechádzku, dostali ste vaše darčeky. Verím, že vás aj potešili, tak ako je vaše... Máte darčeky? Aspoň nejaké drobnosti? Máme. Tak, výborne. Poďte teraz sem k nám k pódiu. A kto má zakúpenú magnetku a dostal aj tombolový lístok, určite si ho donesie so sebou. Ty nemáš, Elinka, lebo magnetku. Ideme rozdávať ďalšie darčeky. Ty nemáš magnetku. O chvíľočku bude vtipná tombola. No, ale predtým, bol si už na ten koláčik? Bol. Áno. Poznal si? Áno. A ja už aj viem, kto vyhrá. A ja to už viem. Takže si myslím, že by sme mohli prejsť k tomu, že vyhlásime výsledky našej koláčikovej súťaže. Ono by sa to mohlo kľudne volať koláčik, miláčik. Áno, mohlo, lebo vy, všetci, ktorí ste ochutnali a hlasovali, my sme tie vaše srdiečka spočítali a zistili sme, že cenu sympatie, to znamená cenu od vás všetkých, získava koláčik číslo 6, volal sa koláčik Katarinka a napiekla ho pani Mária Kurbelová. Veľký potlesk poprosíme. Poprosíme pani Kurbelovú, aby si prišla pre cenu. To je ľudský na mama. A tu máme zastupky. A Katarínka je vnúčka. A ešte máme jednu cenu, lebo my sme sa aj s pánom s pánom primátorom takisto napchávali koláčikmi, čo nám Božka dovolili. A takisto sme sa ako porota rozhodli udeliť ešte jednu cenu. A vieš aj tu, kto získava? Takže koláčik číslo 1 bol na Kuliško a získava ho pani Ruženka Bohdúka z denného centra pre seniorov. Veľký potlesk poprosíme. Pani Ruženka, ste tu ešte? Ak si ešte tu, nech sa páči. A už vidím, už ide. Áno. Takže koláčik bol nielen chutný, ale aj veľmi pekný, estetický. Deti, poďte teraz ešte sem. Čo najviac detí, kľudne môžete prísť aj so svojimi rodičmi. Kto chce, poďte sem k nám. Ešte vás čaká jedno prekvapenie, pretože verím tomu, že ste prišli na to, aká je tá čarovná veta. Prišli ste na to? Už ste si to dali dokopy? Poskladali ste si tie indície, áno. Viete, čo tam je napísané? Čo? Ale... Ďakujem, výborne, máte to tam aj vy všetci ostatní? Prečítame si to spolu? Ale nie, ešte nie. Poďme na tú vtipnú tombolu radšej. Dobre?
Dobre, keďže ste si zakúpili magnetky, dostali ste k tomu aj gombolové lístky, takže si myslím, že dlhý a široký si to mohli strihnúť. Dobre. Čo robám, môžeme nevadí. Deti, vy nám strážte toto slniečko, ono je veľmi dôležité ešte. A ja si to robím. Tak ideš prvý, keď máš takú najdlhšiu ruku, tak ideš prvý. A je tu dosť lístkov, to znamená, že je dosť magnetikov predaný. Takže, máme tu cenu číslo 13. Hudobný kalendár. Tu získava číslo 9, 3, 2, 7. Bielý lístok. H-E-9-3-2-7. Zároveň, kým sem príde, ja by som vylosovala aj ďalšie číslo. Nech sa páči. Nech sa páči, stráž mi ho. Hudobný kalendár číslo 13 je CD od Mi, ktorá si to s nami dneska zaspievala. Číslo v poradí 12, to znamená 12. cena, sa volá Veselo pod stromček. Získavajú túto cenu, získava lístok HF0332. Trošku ťažké čísla. Helena Ferko 0332. Nech sa páči, poďte sem k nám na pódium, my hercovia. Tam čaká, púď vecko. Ďalšia cena, 11. miesto, farbičky pre detičky. Dlhým a robotom vyžrebujem ja. Zamiešame, zamiešame. A vyhráva lístok HF1320, 1320. Ale poprosíme troch výhercov, aby k nám prišli na pódium, lebo keď neprídu, budeme losovať ďalších. To je číslo 11, farbičky pre detičky, ďalšie CDčko od Mie. Vyžrebuješ mi ďalší listoček? Poriadne to pozamiešaj. Tak. Máme tu výhercov! Jedno, i počkaj, Miško, počkaj. Len jeden zatiaľ, dobre? Len jeden. Len jeden by ťa. To bol určite ten môj, čo tam teraz vrátil na. Detičky, ja vás poprosím, zíte pod pódium, dobre? Iba tie, čo pôjdu vystupovať, tu zostanú. Ale my musíme získať tých ľudí, ktorí majú tieto číselka. Takže ja ich ešte zopakujem, dobre? No, zopakujeme si číselka. Číslo 13. Hudobný kalendár získava. Takže prvé číslo bolo H, E, Helena, Helena, Elena. 9, 3, 2, 7. Ak nemáme výhercu, budeme losovať nového. Takže poprosím ťa, vylosuj nového výhercu. Áno, poprosím. HF1323. Máme tu takého, kričte na mňa. HF1323. Nemáme. Losujem ďalej. Losujem. Až kým nikoho nenájdeme. HE9313. Je tu taký niekto? Nie, budeme ich musieť potom asi vyhlásiť na našu. Máme tu ďalej kľúče k novému autu. Tak to som teraz zvedavá, že či niekto by nechcel také kľúče k novému autu. Kľúče k novému autu získava HE9320. Máme tu takého? 9320? HE? Výborne, poď. Pokračujeme ďalej. Máme tu niečo pre manažéra. Niečo pre
čo pre manažéra vyhráva HF 0315. Je tu taký nikto? Výborne, tak vyhrávaš číslo 4, niečo pre manažéra. Ďalej tu máme romantické raňaj, číslo 5. HF 335. Je tu niekto taký? HF 335, hláste sa. Helena Fero 335. Nemáme tu takého, vyžrebujeme ďalšieho. HF 0342. HF 0342. Skúste sa pozrieť na svoje tombolové lístky, ceny sú veľmi zaujímavé. Sú to vtipné, je to vtipná tombola, takže určite si za tým nájdete to ale vieš, čo ma prekvapenie. Teší? Vieš, čo ma teší, že všetci títo ľudia chceli podporiť šikovné mamičky z rodinného centra Mama Klub Sereď a vlastne urobili to absolútne nezištne, že nechcú ani kľúček novému autu, ani romantické raňajky. Oni proste chcú podporiť mamičky a to je krásne, nie? Určite áno, takže skúsme vylosovať ďalšieho výhercu. Aby nás neodfúklo! Aby nás neodfúklo sa volá táto cena číslo 10. Takže je to číslo HF0323. Máme tu také HF0323. Hláste sa! Aby nás neodfúklo sa volá cena. Poďte si niekto pre ňu. Vylosujme ešte jednu cenu. Ale čakám na tohoto výhercu HF0323. Čiže ďalšia cena sa volá cesta do safari, číslo 9. Takže kto pocestuje do safari, bude to HE 9305 ide do safari a 0323 HF, aby nás neodfúklo. Nie je to celkom dobré. Vylosuj ďalšie číselko. Mala to byť vtipná tombola, kde si deti preberú zaujímavé darčeky, aby ich to potešilo, aby vás to pobavilo ako dospelákov. Máme tu ďalšiu cenu pre číselko. HF0344. Máme tu takého? Aha, tuto sa nám hlási. Páči sa, zober toto číslo. Páči sa, preber si cenu. Ako sa volá tá cena? Číslo 2, perličkový kúpel. Píha, perličkový kúpel. To by bolo zaujímavé, aby sme videli, čo tam je. A ideme na tie čísla, na tie prvé, na tie hlavné ceny tomboli. Takže máme tu wellness deň, vstup pre rodinu do Aqua Baby Club Delphi. Dúfam, že majiteľ tohto nasledovného tombolového lístka je tu prítomný. Kto to bude? Ak nie, tak s delfínmi sa budeme musieť my okúpať. No ja neviem, ja by som im asi vyčvachala všetku vodu z bazéna. Takže, ten, kto má lístok HF1323, ide s delfínmi. HF1323, je tu taký? Nie je, losujeme znova. Joj, ty si strašne rýchly, široký. Áno, lebo ešte jednu takú istú cenu máme. Takže vylosujeme ešte jedného, kto takisto pôjde na kúpanie s delfínom a takisto je to rodinný vstup do detského bazéna Delfín v Trnave. Takže ešte stále čakáme na HF1323, ale zároveň ďalší, kto sa pôjde kúpať s delfínmi, je HE9339. HE9339, výborne, blahoželáme! Koho máme delfína? Takže prvého delfína, 1323. A tu máme druhého, tuto máme druhého delfína. Takže želám vám príjemné kúpanie. Blahoželáme všetkým výhercom. Ostatných zverejníme na našej stránke, nech si prídu predsedy. Takže verím, že vás naša vtipná tombola pobaví. No ja som dúfal, že vyhrám tie sladké odmeny, ale asi som si kúpil málo magnetiek. Vieš čo, ja verím tomu, že ty sa zase pôjdeš niekde najesť,
a že budeš spokojný. Keď tak o tom hovoríš, to už mi je škrtka. Ale viete čo, ja ešte stále tu vidím veľmi veľa ľudí a myslím si, že je naozaj čas pre to, aby sme prišli k tomu oficiálnemu, to nazveme, aby sme prešli k oficiálnemu vyhláseniu výsledkov. Ľudia, počúvajte, minulý rok sa Míle pre mamu 2014 v Seredi zúčastnilo 353 ľudí. Celoslovenský to bolo 27 548 ľudí. Celoslovenský zatiaľ nevieme, práve sa to všetko zrátava, ale to všetko, tieto informácie si nájdete na našej stránke zajtra určite. Ale, čo je dôležité, z tých 353 ľudí, čo myslíte, trhli sme rekord tento rok? Áno, jednoznačne, 600. Ja to už viem! A ja to už viem, na konci je 0. Na začiatku je 0. Jak na začiatku? 96! Ale čo by, ľudia, 960 ľudí prišlo na Mílu pre mamu 2015 do Serede. Ďakujeme všetkým, ktorí podporili mamičky, nielen v Serede, ale aj do širokého okolia. A ďakujeme aj vám všetkým, že teda ste sa zúčastnili Mílovej prechádzky, že ste si s nami zasúťažili. Máme pre vás čerešničku na torte. Daj si bundičku. Takže veľmi pekne ďakujeme vám, ďakujeme všetkým dobrovoľníkom, ktorí prispeli k tejto akcii. Ďakujeme všetkým občianským združeniam, ktoré po celý čas boli v okolí v tomto areále, aby pripravili zábavné stanovištia pre vás. Ďakujeme našim partnerom Čerstvé ovocie, Slovaty, z Korunnému cukru, kde práve prebiehala súťaž pečení domácich koláčikov, respektíve už boli napečené. Ďakujeme Norby Update, ďakujeme IDC Holding, ďakujeme AB Pizzeria, že nám poskytli občerstvenie a takisto mediálny partner Koreko, Serecké novinky, Televízia Krea a Sereď Online. A všetky detičky, ktoré s nami vydržali až doteraz, môžete sa k nám pridať tu nás pod podium, lebo viete čo? Mamičky a ich šikovné detičky z rodinného centra Mama Klub si pre vás pripravili krásne divadelné predstavenie o Trojruži. A skúste mi povedať, čo bola tá čarovná veta? Skúste sa teraz pozrieť na vaše maminky. Nepozrieť, či už sú nachystané. Skúste sa teraz pozrieť na vaše mamičky, ktoré tu máte pri sebe, na vaše babičky. Práve to, čo ste si vysúťažili, tú čarovnú vetu, tam máte to, čo myslím, že prináleží každej jednej mame. A verím tomu, je čarovná preto, lebo vyčarí ten úsmev na tvári každej jednej mame, ktorej to poviete. Takže skúsme si teraz spoločne zakričať. Ako znela tá veta? Ďakujem, že si mama. Vidíte, čo to urobilo? Vidíte, koľko úsmevov? Tak skúsme to ešte raz. Dobre? Pripravte sa všetci a ideme naraz spolu. Ďakujem, že si mama. Úžasné, myslíte, že tam slúži potlesk a rodinné centrum Mama Klub je už pripravené. Porazí. A nech si uvidíte to doma. Chcem hrať divadlo. V divadielku idú hrať. Už brešťa. A Emka už tancuje, ale chci to, že Demka tak aj jeli. Kto teraz bude? Dobre, ale sa vyzbieruje s niekým, tak musím ísť aj dosahovať. Bude zastrapa sa. Elizabeth, bude spody a... Nie, ide divadlo ešte. Hej, divadlo, ako ide. Fabio,
Ale na to, ale na to toľko vyberie, je ich tedy to malo. Za to, že tam vidíš, kde rybu. Povím rybárom. Co? Jediný zájazd vlastně. Víš, že to v Lopinze robilo toho praktiku. A nie to. Je euro. Toto. Na štartu nie? Víš, tam by si mal svetlost. Aha, Elizabeth vyhodil. Nie. Elizabeth vyhodil. Vyhodila. To vyhodila. Elizabeth. Tak. Ona vědě má jíst. To Pondelok mám vystúpenie v škôlke. Po tretej. Mám pre kuňu Mati. Na súči vidíš. Môj slzí. Môžu natáčať. Po tretej idem akorát do Ani. No. Však rozlučím sa a pôjdem, budem slzíť na tebu aj na Deli. Po slzí ho prvú. No, neviem sa rozlučíš, keď ja chcem sa rozlučiť. Čím? Nekoľko. Dneska sa učím na celom, ja tak nechcem ísť.
Kde to ty je? Čo? Jak máš problém? Kdo ťa vezdí tu prvá viac? Kdo? Vezdí kdo? Dávaj to vezdí tým v robote. Včera kde byli? Nevíš, že nás měli? Kde byli si sami? Oni jdou do nebolo, ale my jsme viděli. Tak pojďme se s tím udělalo. Dobré. Elinečka, choď pozerať. Tu je to ďaleko, tam si to celé kucharo línke. Tu to ďaleko, tu neuvidíš dobre, tam si dobre videla dole. Čo miláči? Božky. Už ide, vidíš, už tam mala sedieť. Lebo mi Enka to nacvičovala, keď to bola v centre, ty si nebola milá či... Nie, ale Mičer by sme byť viacej krát tam, vieš? Oni veľa krát nacvičovali, tak to zvážilo, to veľa, veľa. Lebo sme tam neboli, to na budúce nacvičovali, tak? Na budúce ho nacvičujeme, áno? Už budeš aj ty v divadiel, to veľa na budúce, áno? Alebo aj teraz, keď budeme do... Teraz ale nevieš, ako oni tam tu chodá pozerať? Ty Karolínke si hačte pozeraj sa, a ty bys to vedela aj ty zatancovať, vieš? Veď ti ďalej, Karolínka, musíš ísť bližšie. Musíš sa hačka tam do prvej rady a pozerať sa. A musí byť potichučky. Dobre, naučíme sa to v škole potom. Až to nebude nič vykriko. Skúsim do mikrofónu, aby ste nás teda všetci počuli. Naozaj musím odísť na cesty, veď vieš, že moje kupecké remeslo ma často láka ďaleko až za šíre more. Takže ideš na ďaleko na cesty? No áno, až za širokánske more, aby som mohol nakúpiť tovar do nášho obchodu. No ale ty už by si mi mohla povedať, čo ti mám z tej šírej diaľky priniesť? Ja budem najšťastnejšia, ak sa rýchlo a zdravý vrátim. No to je jasné, že sa rýchlo a zdravý vrátim, ale aký darček ti mám priniesť? Tvoje dve staršie sestry si už zaželali. Jedna by chcela krásne šaty. Máte také? Také, aké proste u nás nikto ani nevie ušiť. Že by sa vrteli a točili, no proste od ďalekých krajčírov. Také si želá. Tá prostredná. Tá chce zase prsteň zlatý. Ale taký, aký len za šírym morom vedia zlatotepci utepať. No, a všetky vás mám rovnako rád. Tak a ti mám potešiť. Čo ti mám priniesť? Bravo. Také nie, tak. Počula som, že za šírym morom rastie taká ružička, ktorá na jednej stovke, tri rúže rozkúpa. No jasné. Na jednej stovke tri rúže. Naozaj, tri, jeden, dva, tri. Tak mi priniesť. Tak takú som ešte naozaj nevidel. Videli ste už niekedy takú ružu? Jeden, druhý. Pomôžete mi ju pohľadať? V druhej tretine. No tak dobre, tak ja ti ju teda prinesiem. Finíš lepší týmom. Dovidenia, maj sa krásne. Čo stalo? Musím si tu odmotať kábule. Čo?
viem, že ona vie. Idem na to more teda. Stačí jeden veľké darie. Stačí jeden na konci, keď darie. Naši sú experti. Také šíre je toto dobre, more, že už 2 týždne sa na ňom plaví. Ale neviem, ani sa to nezdalo, čo? Pozrite sa, všade krásne vlnky, čajky lietajú, slnko svieti. Všetko som nakúpil, čo som chcel. Mám krásne šaty pre tú prostrednú dcéru. Také, aké u nás ešte ani nevideli. No, bude sa tešiť. Pre tú druhú mám prsteň zlatý. Taký, aký ešte aj v noci jej naproste bude svietiť. Taký u nás ešte nevideli. No, ale pre tú najmladšiu, pre tú nemám nič. Lebo takú rúžu, ako si ona želala, takú som veru nikde nenašiel. Aj tati mám prečo dať. Nevadí, ona je dobrá, ona sa bude tešiť z toho, že som sa vrátil živý a zdravý. Ale čo to? Čo sa to deje? Jaké vlny sa spustili? Aha, obrovské vlny. Pánečku, všetok tovar mi padá z lode. Pomoc, jaká búrka, zachráň sa, kto môžeš. Chopte sa vesiel, pomoc! Drama, že? Ježišmaria zase. Čo je, Eli? Už na celý amfiteáter. Čo by sa ti to dali? No vidíš, také isté, že? Tak jenom môžu dať mamke. Zvláštna krajina. Loď nemám. No koľko darčeko ty máš? Kde som sa to ocitol? Kde som to vo veľkej mači? Kde? Spinko. Galante! Jak v Seredi? Áno. Ale zvláštna krajina toto je. Aha, niečo strašné sa tu muselo stať, veď tu sa nikto nehýbe. Všetci vyzerajú ako skamenení. Dobrý deň. Počujeme sa, dobrý deň. Nikto nič. Katastrofa sa tu musela nejaká stať. Ale aha. Čielky tu lietajú. Motýl, aha, aký krásny. Rúžičky voňajú. No aspoň niečo je tu krásne. A toto je čo? Ja nechcem, ja to vidím. Na jednej stovke. Jeden, dva, tri rúže vyrastajú. Veď to je tuším tá trojrúža, čo chcela tá moja dcéra. Otrhnem jej ju. Tak ju otrhnem. Krásna, určite sa bude tešiť. Medveď. Si sa obvážil brať to, čo ti nepatrí. Joj, medveď, ale som sa ťa slakol. Čo sa to kráľ? Medveď došiel. Prečo? No lebo stráži tú trojrúžu. Ja, ale nie som zlodej. Ja som to nemyslel zlom. S dobrým úmyslom som tú ružičku otrhol. Prav, s akým úmyslom. A možno ti bude odpustené. No, vieš to máš tak, ja som kupec a cestujem po svete a mám 3 dcery. Tá najstaršia, tá si želala krásne šaty. Tá prostredná, prsteň zlatý. A tá najmladšia, tá chcela len obyčajnú kvetinku. Tak som jej chcel urobiť radosť. Tak som ju pre ňu otrhol. To som ja. Ak je to tak, ako vravíš, tak keď sa vrátiš do týždňa, spolu so svojou dcérou a vydáš ju za mňa, tak sa môžeš vrátiť domov. Ináč ju zvinieš. Do týždňa ti mám priniesť svoju dcéru za ženu. To nie, dám mu dcéru za ženu, medveďovi. Neviem. Nie, no určite. Dobre si to rozmyslí. Ináč ju zvinieš. Už sa do týždňa vrátiš. Budeš tu? Ja idem na vzáho! Ja idem tiež na vzáho! Opatrne, Linka. No lebo zase ona by bola veľmi smutná, keby som sa domov nevrátil. Tak čo mám spraviť? Dám, donesiem ju medveďovi. Aj tam ešte pak opatrne. Tak dobre teda, medveď. Ja ti ju privediem. Budem ťa čakať, presne o týždeň. Kde je papier? Pohár je zde. Thank you.
som bol preč, pretože na tom širom mori sa strhla strašná búrka. A všetok tovar sme stratili. Loď sa mi prevrhla. Skoro som sa utopil. A vieš čo, ani sa ma nepýtaj, o všetko sme prišli. Akurát, aha, tebe nesiem ružičku. Ale veď to je trojruža, ten kvietok, ktorý som chcela. Áno, to je tá trojruža, ktorú si tak strašne chcela. Krásna je však. Krásna. Hm. Ale ja keď ju vidím, tak sa mi chce plakať. No, vidím. Plakať? A prečo plakať? Pretože keď sme stroskotali na tom ostrove, v takej zakliatej krajine, nikto tam nebol živý, všetci boli z kameňa. A iba tá záhradka krásne kvitla. Tam som našiel aj tú tvoju trojružu. Lenže keď som ju odtrhol, tak sa zjavil obrovský medveď. A chcel mi život vziať. No, tak som mu musel slúbiť, že mu teba do týždňa za ženu privediem. Ale teraz mi je to strašne ľúto, lebo ja by som radšej valcom tam zostať sám. Ale veď odveď ma k nemu. Naozaj? Vydáš sa za medveďa? Vítam, veď trojružu som sama chcela. No ale za medveďa? Veď aj on je živý tvor. Odveď ma k nemu. No tak teda, poď, no. Maco, ale som sa ťa zlakla, ty si obrovský, neublížiš mi? Neublížim ti. Neublížim ti. Ale pozri sa, kde si sa to dostala. Do zakliatej krajiny. Všetci sú tu zakliatí. Budeš sa tu musieť starať sama o seba. Budeš si to musieť sama variť, upratovať, aj o záhradu sa mi budeš musieť postarať. Ja bývam často preč, aj teraz práve odchádzam. Tak sa maj a o všetko sa mi tu postaraj. Dovidenia, Maco. Aké je to tu všetko pusté? Všetci sú zakliatí. Dobrý deň. Nič. Zakliata. Dobrý deň. Nič. Všetko som už urobila, aj som navarila, aj som poupratovala. Idem sa prejsť do záhrady, aspoň tam je živá príroda. Motýliky tu krásne lietajú, včieločky tu krásne lietajú, krásne to tu rozvoniava. A tu krásna záhrada. Kvietky, červené, ružové. A toto? Toto je čo? Maco! A ty tu spíš. A ja som myslela, že si odišiel niekam preč. Maco, dávaj, počuješ? Veď on nedýcha. On je mŕtvý. Maco, vstávaj! Čo urobím teraz? Idem domov, idem k otcovi. Ale musím sa ešte s Macom rozlúčiť, veď bol na mňa veľmi dobrý. Poboskám ho. Ale čo? Maco! Maca už nie. Som princ Miroslav. Do tejto podoby ma zakliala zlá čarodenica a so mnou celé kráľovstvo. Ale ty si ma odkliala a spolu s ním aj celé kráľovstvo. Pozri sa, všetci sa zobúdajú. Poďme k ním a môžeme sa s nimi spolu radovať. No, tu 1-0 prehrávame. Ajaj. Máme 7 minút do konca. Tak ti už nedajú. Čo? Halo, ľudí, bola čo posielal, neviem, či mi to posielal. Čo?
mohol to chodit tam pod podium a mohol tancovat. Hello, how are you? What's the post on the shop? What are you? I don't know if you Hej, sa ukľudni. Zima je, neopováš sa vyzlíkať. Neopováš sa vyzlíkať, Elizabeth. Je zima. Je zima. Poď za takým rovným, to páči za malým. Vesťa. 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 Ale zima je aj tak, zima. Čo? Ďakujeme vám veľmi pekne. Dúfam, že ste si to užili tak ako my. A vidíme sa. Takže ďakujeme a naozaj my sa ešte vidíme. A nie len tu, ale aj v materskom centre, ktorýkoľvek deň. Ale najbližšia veľká akcia sa chystá opäť 7. júna na rozprávkovom lese, tu na v parku, ku dňu detí. Takže určite príďte a tešíme sa na vás o rok na Míli pre mamu. Ahojte! Ahoj! Výborně. Dobře, ty chceš odfotit? Krásno. Já ti stávám. Výborně. Dobře, aj dáme ti Ty chceš odfotit? Ideš maminku. Ešte som jedla makový koláč, že chceme vyzerať. No ideš odfotit sa teda? No. A čo si si tam našla ty? No bože môj. Čo sa voláš? Stačí. Ako sa voláš? Slečna, ako sa voláš? Natálka Kočová. Adelka? Natálka. Natálka. Natálka, že? No, máš kartičku, chápete? No, dobrý zále. Áno. No, vy chodíte. Nie, vy budete sa nechto. Deti chodia. Budeš tam porádať tú hlavu. Nelita, chodí. No, slač. Iha, ide tam mama. No poď tedy, poď. No a keď rádky podchodím, vôbec ešte razítko. Ja aj razítko. Teda aj razítko. To pôjdeš ma odchodiť. No, že vraj, ty budeš chodiť. Ty vody. Tam? No. No. Tuto musíš platiť, dobre? Perneli. Dobre ste to urobili. No asi ja chcem aj razítko dostaneme tu. Dajte kartičku, mi chcete dať. Kto má kartičku? Aha. To už má udeta, ale no na majú. Ešte, sa neobusila. A ja sa vkrávam. A kde je dedo? Chodite. Čo? Chodite? Chodite. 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 Nela. Nelka. Chodite. Chodite. Chodite aparátu. Chodite to stačí, dobre? Tam sa pozri cesto. Matý. Som tam? Ešte sa pozrieť cez toho kýho. Ďakujeme. Za maličko, razitko. Páči sa, my už dopredu. Ďakujeme. Na poď. Za koľko fotíte? Nefotíme za peniaze. Zadarmo? Áno, ale musíte, kde máte deti, alebo vnúčatá, alebo... Monika, dobrý tak, týdne. Sem s nimi. Ja som sa opýtala. Razítko dostanete. Tak ale kde im máte? Tak utekajú, len nás tak
Ahoj. Ahoj. Dobre, dobrý. Mama ide do slnečka. A deti idú fotiť, čo? A deti? Detičky za fotoaparát. Ja ju vidím, akože fotiť. No jasne, to je disciplína. To nenien. No, vy za fotoaparát. Tak a fotiť ide to. Tak pozerajte. A fotie. No, doma odfotí. No, doma odfotí. No, odfotí. Poďte všetci traja. Poďte všetci traja. A tu to chladce mám. Počkajte ešte. Počkaj, ja ti poviem. No, pôjdeš. Všetci naraz. Dobre, stačí? Stačí, no. Lebo zase ste uhli. Dobre, je. Ste. Jasne. Dobre, no i dáte. Za chvíľku to bude za od, nie za odmenu, ale za trest. Počkajte, idem. Ja už musím škrbeť, ma bolo, ja som bola skrčená. Paráda. Dobre, ja idem one to dám do kúša. Dobre, potom mi zeber všetky tie. Tam už tri maminke. Počkaj, ja idem do kúša. Počkaj na dušku tu, dobre? Zoberieme si kartičky. Ďakujeme. Nemálo. A vymeníte kartičku, keď máte nalavo dostali takúto balíček. Tam pri podiu. Dobre? No výborne. Aj kvetinku pre mám. Dobre, už stačí Nikolka. Poďte ešte sem. Dobre, no aj tiečko si máte. Dajte na skoro. Si vyberi ešte tu čuči. Dobre. Jeden, ale iba jeden, dobre? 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 Jeden, d